Je to ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Vety a čaká ma tu druhá výzva. Budem mať v dispozícii 3 životy. Ahoj, Viktor. Privit. Viktor. Mene zvuť Viktor. Moje meno je Vektor. Moje meno je Viktor. Moje meno je Viktória. Mene. Zvuť. Viktorie. A moje meno je Viktor. A. Mene. Zvuť. Viktor. Vás zvatý Viktor. Voláte sa Viktor? A rád som ťa stretol, rád som sa s tebou zoznámil, ja tiež. Mene. Príjemné. Dáme to trocha ináč. Duže. Príjemné. Mene. Tež. Vybačte. Vy Viktorie. Prepačte. Alebo tamto. Vy ste Viktória? Je tvoje meno Viktor? Je vaše meno Viktor? Vás zvate Viktor. Mene zvuť Viktoria. A mene zvuť Viktor. Moje meno je Viktoria. A moje meno je Viktor. Prepačte, ale ja nie som Viktoria. Vybačte, ale ja nie Viktoria. Vybačte. Prepačte. Aké je moje meno? Jak mene zvaty? Duže príjemno. Mene tež. Teší ma. Mňa tiež. Môžem dať vykričník aj sem. Aké je tvoje meno? Jak tebe zvaty? Mne tiež duže príjemno. Mňa tiež veľmi teší. Як мене звати? Аке є моє мено? Перфектно.